všetkých maliaroch, šperkároch, spisovateľoch tu máme hudobný žáner, ktorý sme v kultúrnej mozaike azda ešte nikdy nemali. Je to DJing a o ňom nám viac povie Andrej, ktorý prerazil dokonca za veľkou mlákou. Ahoj Andrej. Ahoj. Moja prvá otázka, možno nečakaná, bude, bol toto tvoj životný sen? Bola to jeho súčasť, ale nemám ako keby jeden životný sen, mám hrozne veľa snov a toto bol taký prvý krok k splneniu jedného z nich, dajme tomu. Ale akože celkové vydanie môjho tracku na nejakom vážnejšom vydavateľstve, hlavne mimo Slovenska, tak to určite bol sen. Ako si sa k tomu dostal? Povedz mi celú cestu toho, ako ti v jeden deň napadlo, že toto ma baví, ja budem DJ. Akože tvorbu hudby, myslíš? Fúha, no ja som celý život mal vzťah k hudbe, akože od mojich rodičov na začiatku vždycky sa u nás hrala nejaká hudba, to aj keď pozeráme nejaké videá z detstva, tak vždycky sa hralo buď reggae, alebo nejaké také klasiky československé. Potom som dlhé roky tancoval, začalo to spoločenskými tancami, to som tancoval asi 4 roky. A to ma bavilo, ale to som bol ešte také decko, že to si neuvedomí, že či to naozaj chceš robiť a to bol taký krúžok proste. Potom začalo chodievať v telke Talentmania sa to volalo. A tam vystupovali decká aj s hip-hopom a s breakdanceom. A to ma tak učarovalo, že sa to dá tancovať aj do takej živšej hudby. A vždycky som počúval aj takú elektronickejšiu hudbu. Začínalo to hip-hopom, ale ešte v tých 10-11 som počúval všetko proste, každý asi, čo sa k tebe dostalo. A tak som vlastne prestal so spoločenskými tancami a dal som sa na tanec hip-hop. Do Zušky som začal chodiť a to bolo celkom super. Akože to ma bavilo, ale stále to nebolo také, že tam si nič netvorila. Tam si v podstate len opakovala po učiteľovi, vytvorili ste nejakú choreografiu, ale všetko to bola jeho vízia. A pamätám si, že to začalo, keď mi otec začal kupovať časopis Fľak. Neviem, či to poznáš, to je taký časopis pre deti, komiksový. A tam bol odfotený David Guetta s playermi, alebo s nejakým mixpultom. Vtedy som to ešte vôbec nepoznal. Vtedy ma to tak začalo zaujímať, že čo to vlastne je, že čo to je. Akože videl som to už v klipoch a neviem kde všade, že DJ-a poznáš v podstate od narodenia, aspoň v tejto dobe. A začal som sa o to tak viacej zaujímať a dostal som sa k pár obchodom v Bratislave, takýmito hudobnými. A ešte aj otec mal v robote kolegu, ktorý bol DJ. A pamätám si, že mi požičal na týždeň taký DJ pool, taký úplne najzákladnejší. A to ma strašne začalo baviť a tam som vlastne začal robiť DJing ako taký. A produkciu, akože tvorbu vlastnej hudby, to tiež išlo cez tanec, že asi v 10 rokoch som si prvýkrát stiahol ten program na tvorbu, FL Studio sa to volá, a ten som používal iba na strihanie piesni do tanca, že som potreboval dve pesničky proste spojiť dokopy, aby to malo nejaký reálny výsledok. A vlastne tak som sa naučil na tom programe a potom to išlo už tak nejak prirodzene. Stále ma to bavilo viac a viac a stále som robil v podstate to isté. A bez tých rodičov by som sa asi ani tak nedokázal posunúť v tom, lebo jednak ma podporovali po tej technickej stránke. Keď som mal 10, nemal som brigády ani žiadny príjem, takže by sa to nedalo. A keď už ma to začalo baviť viac a viac, si pamätám, keď som mal 12, som sa prihlásil takej DJ súťaže, DJ Majstrovstva Slovenska sa to volalo. A tam som nahral set súťažný a skončil som na 7. mieste zo Slovenska, čo je akože zlé, ale 12 rokov proste som to začínal robiť, takže to bol celkom taký úspech pre mňa. A potom som sa dostal k chalanom z Trnavy, čo tiež robia DJing. Pamätám si, že to bol najprv DJ Ramp, Samo, ktorý mi extrémne pomohol, ku ktorému som sa dostal vlastne tiež cez známych, že vlastne môj strýko je jeho sused. A stretli sme sa na jednej chate a tam som sa s ním začal rozprávať o tom, že robím hudbu. A vlastne aj on, že jeho to baví, že mám niekedy dojsť k nemu. A teraz vlastne, keď to tak zhodnotím, tak to bol veľký krok, lebo si zober, že on mal 20 rokov, dajme tomu, alebo aj viac, a ja som mal 12. A bol som ešte také decko proste z 12 a ja neviem si predstaviť z tohto pohľadu, že keby za mňou príde nejaké 12-ročné decko, čo robí hudbu, že či by som mal taký istý prístup k nemu. Akože určite by som ho chcel podporiť, ale u neho to bolo fakt také, že vo mne videl ako keby niečo a to bolo super. A tak som začal chodiť k nemu, on mal gramofóny, vlastne čo bolo už oveľa vyššie ako tá konzola, na ktorej som začínal, tak to ma hrozne bavilo a hlavne mal hrozne veľa platní. A na tom som začínal vlastne hrávať a skúšať si prvé skreče a všetko s tým spojené. A vlastne vtedy som počúval a aj sa snažil tvoriť hip-hop. To bol proste môj žáner, ktorý som fakt žil asi 3-4 roky v kuse. Som sa tak aj obliekal, aj som to vlastne tancoval, aj som tú hudbu počúval. A hlavne taký starší, tie 90. roky v Amerike, to ma bavilo. A pri tom mojej rovesnici to proste nikto nepočúval, to bolo 2012 proste.
vtedy išli úplne iné veci, vtedy išla tá elektronika a mňa bavilo aj to, ale prezentoval som ten hip-hop, to mi dávalo také posolstvo, ako keby, aj keď som tej angličtine vôbec nerozumel samozrejme, ale bolo to super proste, malo to energiu. A vlastne hip-hopu som sa venoval až do 15, do 16, akože fakt striktne iba hip-hop, to už začali vlastne aj akcie, že som chodil hrávať, že mi začínali ma volávať proste promotéri a reperi, aby som bol predskokan, alebo aby som odohral koncert a tak. A to bolo celkom super, to ma akože bavilo, ale proste časom som zistil, že ten hip-hop je hrozne obmedzujúci, hlavne na to, že si ešte mladý a vieš robiť hudbu, respektíve vieš, ako ju robiť a byť obmedzený iba na jeden žáner, ten hip-hop a ešte konkrétne tie 90. roky boom bap, čo proste nehovorím, že to nemá budúcnosť, robí to hrozne veľa ľudí a dobre to robí, ale je to proste obmedzujúci žáner na to, že si mladý a môžeš skúšať extrémne veľa proste štýlov hudby a žánrov. Takže som si povedal, že prečo proste neskúsiť niečo nové. A v tom mi asi najviac pomohla moja frajerka, bývalá. Ona mi vlastne predstavila Gleba, to je taký reper z Bratislavy, ktorý rapuje do takých elektronických vecí, alebo vtedy to bolo také úplne niečo iné. A mňa to začalo hrozne baviť. A s tým sa spojil vlastne aj drum and bass, to je tiež elektronický žáner hudby, taký rýchlejší. A vtedy to začínalo mať taký väčší úspech na Slovensku, hlavne na trnavských akciách a tak. A tak som vlastne začal robiť, snažil som sa robiť aj tú produkciu tej hudby, ale to mi moc nešlo. A tak som skúsil, že skúsim to začať aj hrávať ako v DJingu. A boli také, ešte vlastne sú trnavské akcie Summit, čo robí Bobo. To je tiež taký trnavský DJ, ktorý to tu dosť rozmehol po tejto dramačovej scéne. A vlastne on poriadal Summit Open Air na Zelenom kríčku. A vtedy si tam zavolali headlinera z Južnej Afriky, tuším. A bol tam vyhlásený contest. To je proste súťaž, kde DJ nahrá set a podľa neho môžu ho vybrať, konkrétneho, ktorý si zahrá na začiatku tej akcie. A ja som len tak zosrandý, že nahrám si tam set, chcel som sa ukázať proste pred frajerkou, že skúsim šťastie proste. Tak som ho nahral, tuším, v pondelok. Úplne, to bol prvý set, ktorý som v živote nahral dramáčovi a som to poslal s tým, že som tomu ani nevenoval pozornosť, som to zo srandy proste spravil. A v piatok bolo vyhlásenie, v piatok som išiel von a keď som prišiel domov, tak som si našiel správu, že som to vyhral vlastne. A to bol taký pocit, že fú, ty kokos, to som fakt nečakal. A bol to akože super pocit. A keď som vlastne išiel na tú akciu, hral som prvý, tuším o 9, čo tam samozrejme nikto nebol, bolo tam 20 ľudí a mal som vtedy hrozné zdravotné problémy, ale bolo to super skúsenosť, lebo bola to prvá dramačová akcia, na ktorej som v živote bol a rovno som tam hral. Takže to bolo celkom také zaujímavé. Ty si naozaj ako preskakal množstvom vecí a mne, ako si spomínal, napadlo, že si sa postupne z toho hip-hopu dostal k inému žánru hudby. Ty si to potom všetko začal ako keby spájať, alebo ako? Čo ja viem, či by som to nazval spájať? Snažil som sa viacej experimentovať, že som snažil sa tvoriť niečo, čo tu ešte není. A hlavne tým, že som nebol napríklad zakomplexovaný na jeden žáner, ja keď som bol na hip-hop, že som robil len hip-hop, potom prišiel dramáč, potom trap a už vlastne sa všetko roztrhlo a teraz počúvam úplne všetko a snažím sa robiť hociakú hudbu. Ja mám fakt možno zo všetkých žánrov, ktoré existujú, mám proste skladbu spravenú, ktorá je možno úplne zlá, ale snažím sa to proste robiť a vlastne jeden track som mal taký, že som spojil vlastne trap s drum and bassom a ten bol taký prvý, s ktorým som bol reálne spokojný, že mi to naozaj vytvorilo emóciu a že to bolo také, že je to fajn pocit, že je to vonku, má to možno 200 prehratí, proste nikto to nepozná, ale ten track mám proste rád, lebo keď ti tvoja vlastná hudba dokáže spraviť nejakú emóciu, že ti to fakt zlepší deň, alebo ti to niečo povie, tak to je najlepší pocit, si myslím. Je to u teba o tej emócii? Jednoznačne. Poslednú dobu, vlastne čím viacej som začal hrávať a čím viacej som mal koncertovať tak som tie sety aj musel trošku prispôsobovať tomu, že musí to byť tanečné, keď hráš na akcii a ľudia sa na to musia baviť. A ja som nikdy nehral, že nejaké opúšťačky alebo emočné veci iba, ale zase nemám rád iba plitku hudbu, ktorá je fakt iba o energii, že sa tam furt opakuje furt to isté a nemá to proste nič. A snažím sa to proste kombinovať, dať tú energiu a zároveň tam dať tú emóciu, najlepšie to spojiť, keď je nejaký track, ktorý má energiu a emóciu, tak to je najlepšia vec, čo môže byť. Mne teraz napadla taká zákerná otázka, ale musím sa ťa spýtať, podľa teba, ako hrá, alebo ako má vyzerať dobrý DJ, ktorý to proste vie s ľuďmi, ktorý to vie s hudbou. Je také, že keď niekam prídeš, si povieš, že tento nie je dobrý. Fú, no to je veľmi individuálne, lebo každý má niečo do seba proste.
Možno každý nie, ale zatiaľ som stretol každého DJ-a, ktorý hral, aj keď hral zle, tak proste niečo tam bolo také špecifické. Lebo niekto není proste zlý a niekto není úplne dobrý, lebo to je, záleží od vkusu proste. Ale čo sa týka tanečného DJ-a, akože na party, tak musí vedieť zabaviť ľudí. Ale to je tiež nevyspytateľná vec, že niekedy máš ten set fakt dobrý, že tam prídeš a počieš, že je to kvalitné a nikto tam není proste, lebo sú leniví ľudia ísť von, alebo o tej akcii nevedeli, alebo niečo proste. Čiže to meritko je veľmi také nevyspytateľné v tomto. Teba niekedy od tohto niekto, povedzme, rodina alebo kamaráti odhováral, že týmto by si sa akože v budúcnosti nemal možno živiť? Jasné. Alebo asi všetci. Myslím, že rodina nie, tak ma furt podporovala, ale tá viera v to, aj keď ti ju prejavil, tak cítiš, že to není úplne také, lebo vieš, že tie výsledky ešte nemáš. Keď máš 15 rokov a robíš proste iba hudbu, ktorú aj tak nikto nepozná a nikto teba nepozná a nikto ťa nepočúva, tak je to také zvláštnejšie. Ale keď už to začínalo byť také, že som mal fakt viacej koncertov a už z toho išli aj nejaké peniaze a hlavne, že už sa o mne začalo, nechcem povedať, že hovoriť, lebo stále o mne nikto nevie, ale chápeš, že sa to trošičku rozbiehalo, tak si myslím, že už teraz na to majú iný pohľad. Aspoň ja sa im to snažím tak proste vnútiť, že ja tomu fakt verím úplne maximálne a prispôsobil som tomu fakt celý svoj život. Aj teraz, keď som na škole proste, tak toto neviem, či môžem hovoriť, že som nezmaturoval. Takže nechcem si pohnevať profesorov, ale z tej školy v podstate nič neviem, lebo ma to absolútne nebaví. A snažím sa to robiť proste len tak, aby som prechádzal a robím proste hudbu stále. A verím, že to bude to, čo ma bude živiť. Respektíve dúfam v to. Ale myslím, že to je celkom reálne. Už teraz proste poslednú dobu to fakt tak cítim, že je to fajn. Akurát som sa ťa išla spýtať na harmonogram, že ty vlastne ako funguješ? Večer žiješ, cez deň spíš? No fú, no. Akože poslednú dobu som sa snažil naučiť dlhšie spávať, lebo to bolo aj zlé pre zdravie, ale normálne som fungoval tak, že vlastne o 7 som sa zobudil, ledva, išiel som do školy, o 3 som prišiel zo školy a išiel som do štúdia a tam som bol do 11, do 12. A potom som išiel spať. Čiže teoreticky mal som tých 7 hodín spánku, 7 hodín práce a 7 hodín stratených v škole. Ale aj v škole som sa snažil proste, vždy som tam riešil maily, proste niečo s hudbou, promo a teda. Cez prestávky, niekedy cez hodiny. A dá sa to proste, keď človek chce. Toho času aj teraz mám toľko veľa času, ktorý absolútne nevyužívam a som na to nahnevaný extrémne, lebo fú, fakt mám toho dosť, že niekedy len pozerám South Park alebo nejaký seriál a nič nerobím a to je také, že by som mohol robiť možno ešte trošku viacej. Ale zas už bolo obdobie, kedy som fakt robil extrémne moc a nebolo to dobré, že fakt si nebola vyspatá a už si nebola ani taká šťastná z toho, že si bola taká zničená proste a ten spánok je asi dosť dôležitý. Takže to uprednostňujem už teraz. I can see my talking not clearly.
I'm counting down on each breath before I execute a plan perfect. Then I lay his hands on his chest. I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute a plan perfect. Then I lay his hands on his chest. I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute a plan perfect. Then I lay his hands on his chest. I can see my target now clearly. I'm counting down on each breath before I execute a plan perfect. Then I lay his hands on his chest. K tvojej skladbe. Povedz mi, ako ti to napadlo, lebo možno podľa mňa ľudia si predstavujú, že on sa len tak zobudil a napadli mu zvuky a ty je dal dokopy, jasne, alebo ako to je, vieš? Fú, no, to bolo veľmi zaujímavé, pretože tá skladba je zas úplne iný žáner, ako aký som ešte v živote nerobil. A ja sa čudujem tomu, že proste toto vypálilo. Mne sa tá skladba už vôbec nepáči napríklad teraz, lebo nemá to tú emóciu, je to proste fakt len tanečný track a už teraz si to ani nedokážem vypočuť, lebo je to také... No ale skrátka, bol to štedrý večer, 2018, vlastne 2 mesiace dozadu. A bol som klasicky doma s rodinou a keď sme dojedli, tak som išiel do štúdia ešte s jedným kamarátom a že chceme ísť von proste. A volal nás ďalší kamarát, DJ Pitel, tiež z Trnavy, že či sa s tým nájdeme previesť, že nám popúšťa proste nejakú hudbu v aute, nejakú novú. On je tiež DJ a hľadal na Spotify, mal proste playlisty nových skladieb a chcel mi to ukázať. Takže super, poďme. Púšťal mi proste také houseové tracky, také basové a také fakt iné, že to neznelo tuctovo a hrozne ma to proste zaujalo, že to je fakt dobré. A on potom išiel tuším do Trenčína, ja som ešte toho prvého kamoša prehovoril, nech ideme na polnočnú omšu, lebo v živote som tam nebol a chcel som to hrozne zažiť. Tak sme išli tam a keď sme sa vrátili domov, mohli byť tak 2 hodiny alebo pol druhej, a že idem asi spať, tak som si išiel lahnúť, ale furt mi v hlave hral ten štýl hudby, proste tie podobné tracky, jak mi púšťal v tom aute ten kamoš. A že kokos prečo nie, tak som si zobral noťaz a snažil som sa proste spraviť niečo. Nehrala mi v hlave proste melódia, ale hral mi len ten rytmus a podľa toho som skúšal. Hodinu som skúšal proste, čo znelo fakt zle a potom zrazu som spravil takú slučku základnú, ktorá je vlastne pôvodne aj v tom tracku. A tá znela celkom fajn, a tak som sa na to úplne zadrel a furt som k tomu niečo dorábal, hľadal som potom vokál, aký by sa tam hodil. A zrazu bolo 7 hodín ráno a už som bol extrémne unavený. To som robil proste na notebooku malinkom, kde som nemal ani kláves, kde som nemal proste myšku. Robil som to všetko rukami, mňa už bolel palec, jak som furt klikal proste. A že idem si kokos lahnúť, že ani neviem, či to je počúvateľné, lebo keď dlho niečo počúvaš dokola, tak nevieš proste, či to je dobré alebo zlé. Tak som proste sa išiel vyspať, zobudil som sa asi po 4 hodinách. Pustil som si to a bolo to celkom dobré, že furt som cítil taký dobrý vibe z toho a poslal som to kamošovi do Prievidze, Donorovi, čo je tiež producent, aby mi na to dal nejakú konštruktívnu kritiku, že čo si o tom myslí, keď on to ešte nepočul, aby som vedel, či to je dobré, alebo to mám zahodiť, alebo čo s tým. A on hneď, že sa mu to páči, že to mám proste dorobiť, tak ma to tak motivovalo a robil som to vlastne celé Vianoce, celé prázdniny, každý deň som to proste robil, ten track. Až kým nebol hotový a potom som ho dal na SoundCloud, myslím týždeň po štenom dni, možno menej. A to bola vlastne, čo sa týka tej tvorby. A potom, jak sa to dostalo k tomu vydavateľstvu, mal som to na SoundCloude. Mm-hmm. A posledný deň prázdnin, bol to pondelok, alebo nedeľa, ale asi pondelok, tak mi došiel večer mail z toho Darksidu, čo je vydavateľstvo americké, že sa im ten track páči, že by sa im hodil proste na ten kanál, že keby to mám hotové, že či im to pošlem. Tam bolo iba demo na SoundCloude. A ty kokos, to bol taký pocit, že som... Bolo to, fú. Si nemyslel najprv, že je to žart? Alebo... Nie, akože nemyslel, lebo prečo by niekto žartoval proste s týmto.
Ale bolo to neuveriteľné, že som tomu nemohol uveriť, lebo presne takto rok dozadu som si zotavoval taký plán v hlave, že presné kroky k tomu, aby som uspel v úvodzovkách alebo dostal sa niekam, kam by som chcel. Toto bol vlastne prvý krok, ako keby, že treba vydať svoju skladbu na zahraničnom vydavateľstve, aby si mala proste väčší rozsah ľudí, aby ťa poznali proste hoci kde, lebo na Slovensku si hrozne obmedzený tvorbou. A to viem aj sám za seba, že proste tuto máš hrozne špecifické, už teraz je to lepšie samozrejme, ale máš tu 5 miliónov ľudí a na celom svete máš 7 miliard a internet môže mať koľko? 3? Možno viac, to neviem, v tomto sa nevyznám. Ale skrátka, a to vydavateľstvo, toto konkrétne, má na YouTube 1 milión ľudí. Takže to máš proste obrovské množstvo potenciálnych poslucháčov, ktorí môžu počuť tvoju skladbu a to bol neskutočný pocit, lebo fú, toto som fakt nečakal, že sa mi stane takto skoro. Aj keď som v to dúfal, ale nečakal som to. Keď som si ju tiež počúvala doma, tak som hovorila, že wow, že ako ti to vlastne celé napadlo, že pozbierať tie zvuky, vokály. Jasne. To ty len sedíš naozaj za počítačom, počúvaš, toto sa mi hodí, toto nie. Je tam proste ten počítač, nie je to, že si sadneš za nejaký hudobný nástroj a tvoríš. Je to také skorej klikanie, ale stále hľadáš zvuky, ktoré sa ti tam hodia, vymýšľaš si proste melódie, a ktorá ti dá nejakú emóciu alebo nejakú dobrú energiu, že fakt cítiš, že to je dobré, tak potom už len pridávaš zvuky, vrstvíš to stále viac a viac, pridáš bicie, basu, blablabla, spravíš si nejakú kompozíciu základnú, aranžmána. Je to možno dobré, možno to je zlé. Buď to zahodíš, alebo si to necháš. S touto skladbou konkrétne sa ti naozaj stalo, že už ju nemôžeš ani počúvať, alebo... Nie, že nemôžem, ale už ma nebaví absolútne, lebo ja som už počul 500 krát minimálne. Keď som to celé proste dorábal, keď sa to posielalo ešte na master, keď sa riešilo vydanie, furt som si to počúval proste, že či je to dobré. Hlavne som počúval ten zvuk v aute, proste na reprákoch, tuto v klube, že či to je dobré. Potom som to hlavne hrozne začal porovnávať s inými pesničkami podobnými a že to vôbec neznie až tak dobre ako nejaký track nejakého, ja neviem, Dipla alebo Skrillexa napríklad. Ale potom som toto presne písal viacerým ľuďom, ako mojim najbližším, že kokos, mám takéto stavy v hlave, že nedám to asi ani von, že proste je to úplne zlé a všetci, že nechášlem na to, že proste o tomto som sníval v úvodzovkách. Že aj keby to bolo fakt dobré, tak poviem, že to je zlé, lebo som toho prepočúvaný. Tak som to dal von a vyšlo to. Aj to vydavateľstvo malo nejaké podmienky toho, aby to tam mohlo byť? Nemalo podmienky žiadne. Ja som práve že ešte riešil to, že by sme si na to natočili vlastný klip. Podmienka vlastne bola, čo sa týka klipu, že to musí byť spojené s autami. Mm-hmm. Lebo oni prezentujú vlastne hudbu do aut, alebo proste autovú hudbu, takú basovú. A tak ma napadlo, že určite to je lepšie, keď natočíme niečo originálne svoje. Tak som aj s kamošom Paťom Regulím, ktorý mi pomáha proste s vizuálmi a tak. Tak sme vymýšľali proste koncept nejakého klipu. A bolo to fakt dobré a aj sme už začali zháňať sponzorov na auta a vyzeralo to celé nádejne, ale potom zrazu prestali proste uličití ľudia odpisovať a celé to začalo padať a vedel som, že keby sa na to spolieham, tak to nevyjde vôbec. Tak som si povedal, som im písal, že proste padol ten nápad, že či by tam oni vedeli dať nejaký svoj vizuál. Oni proste používajú určitý koncept vizuálov a tento točili v Moskve. A je to proste, keď si videla ten klip, tak to sú proste dve autá iba, to není nič, je to len vizuál toho tracku, aby sa na to dalo pozerať. Takže to spravili takto a v podstate je to aj tak jedno. Určite, keby to je vlastné video, tak je to možno ešte trošku lepšie, ale nešlo to, tak to nešlo, som rád aspoň za toto. A to budúcna, určite sa no, podarí. No ako jasné, určite. Máme rozrobených pár spoluprác, čo mali byť vlastne aj s týmto klipom, ale hovorím, že to padlo, tak uvidíme, že v budúcnosti sa dajú využiť. A otázka, že či sa chcem stále venovať tomuto štýlu hudby. Lebo hovorím, teraz furt experimentujem so všetkým a toto ma už nebaví, takže možno pôjdem zase niekam ďalej. Aj vieš povedať, prezradiť, s čím momentálne experimentuješ? Fú, momentálne sa venujem hlavne trapu. To máš vlastne, asi vieš, čo je trap. A taký elektronickejší zvuk a snažím sa taký, ktorý tu na Slovensku nie je, alebo určite je, ale hrozne v takom malom množstve. Na Slovensku, čo poznám, tak Jimmy P robí taký, alebo Fulcrum. Oni sú aj producenti taký asi najznámejší z tejto scény, ktorí robia taký štýl. A to ma najviac baví, to by som chcel aj robiť, tým by som sa chcel prezentovať, len to je proste oveľa ťažšie ako Henten House, fakt oveľa. Aj pri tvorbe, že to není len také, že si vrstvíš, ale už rozmýšľaš nad hrozne veľa technickými vecami. A už je to taká, že polovica je kreativita a polovica už je fakt technika, musíš vedieť nové veci, stále sa niečo učiť a je to náročnejšie. Ale mám hrozne veľa teraz takých skladieb, aj pracujem na tom proste s pár ľuďmi, čo spievajú. To som inak zistil ďalšiu vec, že skladba musí mať vokály, aby bola proste zaujímavá. Ja som dlho robil instrumentálnu hudbu a není to až také zaujímavé proste ako s vokálmi. Vokál vnímam ako hudobný nástroj proste, ktorý tam do toho sedí. A tým, že ja spievať neviem, lebo mám hrozný hlas, aj keď by som hrozne chcel vedieť spievať.
tak mám proste kamoša Sama Krajčoviča, ktorý tiež nevie úplne dobre spievať, ale aspoň vie pracovať s tým hlasom a je kreatívny a s ním si proste niekedy sadneme a proste vymýšľame nejaký track aj s vokálmi a to je proste super. A nebojíš sa, že možno tým, že prejdeš na iný žáner, stratíš ako keby záujem tohto vydavateľstva? Jasné. A teraz ideš úplne na niečo nové, iné? Ja sa toho, ne že bojím, ale ja som toto presne hovoril ešte predtým, toto bol jeden z dôvodov, prečo som to nechcel vydať, že toto je ešte hudby, ktorý ma baví, ale nie až tak, že nechcem to robiť celý život, proste vôbec, mňa už to teraz omrzelo. A všetci mi hovorili, že je koľko multižánrových DJ-ov, čo proste robí všetky žánre, ale majú vlastný rukopis. Tak som si povedal, že prečo nie, ale furt mi to vŕta v hlave. Preto som ešte rozmýšľal, že keď mám rozbehnutú spoluprácu s týmto vydavateľstvom, že možno ešte jeden track by som nejaký takýto spravil, ale zase nechcem na to proste zbytočne tlačiť, aby to bolo nejaká kopírka, alebo len taká skladba druhá, rovnaká. Tak neviem, nechám to teda všetko plynúť a je to jedno vydavateľstvo, kto vie ešte, čo sa podarí. Ja ešte posledná časť, do ktorej zabrdnem, budú spolupráce. Uh-huh. Ty už naozaj máš za sebou spolupráce. A teraz mi napadlo, s kým by si chcel, koho si vieš ešte predstaviť, že by sa ti tak hodil do tvojho žánru? Fú. Či DJ, či rapper, kohokoľvek, že vieš si predstaviť, že s týmto človekom by to možno v budúcnosti fungovalo? Vieš čo, no akože ja som skorej taký človek, ktorý pracuje sám a aby som si našiel nejakého človeka, s ktorým pracujem, tak to je veľmi ťažké. Ja som už hrozne dlho hľadal aj speváka, aj speváčku a nikdy tam nebola taká synchronizácia, ako keby nebola si na rovnakej vlne. A to ja uprednostňujem oveľa viacej ako to, či má ten človek talent. Lebo keď ten človek ti nesadne proste, že je to... Keď ti proste nesadne, tak sa s tým nedá sa s tým pracovať, nedá sa s tým zavretý byť štúdiu, proste 6 hodín na niečo robiť. Takže neviem, ale akože samozrejme všetkých interpretov, ktorých počúvam, tak by som s nimi chcel mať spoluprácu, ale to je také... Čo ja viem, či to je reálne. Akože všetko je reálne, ale neviem, je ich hrozne veľa. Už od tých, keď myslíš nejakých fakt svetoznámych, tak určite so Skrillexom. Aj keď to už je proste, to by povedal asi každý, kto robí takýto žáner. Ale je ich veľa. A napríklad zo slovenských, čo sa týka speváčok, možno zo Celeste Buckingham, čo sme už aj riešili jednu vec, ale nakoniec to všetko utichlo tiež na komunikácii. Ale uvidíme, čo bude v budúcnosti. Ale je ich určite veľa a hlavne, keď nájdem nejakú novú speváčku, tak prečo nie? Určite píšem akože viacerým speváčkam, ktorých nájdem na SoundCloude, nejaké neznáme, ale niekedy si tú správu ani neprečítajú a je to také, že to hádžeš len tak do vetra, ale tak niekedy sa ti to vráti naspäť. Nikdy nevieš. Dúfame, že Celeste, že príde na to. No, uvidím. Posledná otázka, kde sa vidíš za pár rokov? Sú to ty vystupuješ na festivaloch, ty vystupuješ v kluboch, alebo... Fúha. Takúto otázku nemám moc rád, lebo ja som človek, ktorý sa snaží žiť v prítomnosti a možno zajtra zomriem. Takže fakt netuším, čo bude za 5 rokov. Možno sa toho aj trochu bojím, lebo neviem, nad tým asi nechcem rozmýšľať. Bodaj by to bolo tak, aby sa mi proste stále darilo v hudbe, bolo to stále lepšie. Stále, aby som sa držal toho svojho a aby proste ma počúvalo stále viacej ľudí. Ale to je také egoistické, asi neviem. Hlavne by som chcel byť šťastný, to je proste najzákladnejšia vec. Za 5 rokov by som chcel byť šťastný. Andrej, ďakujem ti naozaj za super rozhovor, ďakujem, za to, že si mi povedal viacej o sebe, aj o svojom živote. A teším sa na všetky tvoje koncerty, vystúpenia, ktoré uvidíme aj tu u nás v Kultúrnej mozaike. Ďakujem veľmi pekne.
I got no excuses.